Silvestr Lavrík je posledním účastníkem našeho literárního festivalu Slovenské jaro. 11. Tadyhle jste. A tím pádem my tento cyklus s vámi uzavíráme a jsme rádi, že jste ze Spišského Šťávníka nebo že jste přijel takovou dálku a že nám věnujete tuhletu pozornost. Silvestr Lavrík je prozaik, básník, dramatik, scénárista, textař a vystudoval jak Univerzitu Pavla Josefa Šafárika v Prešově, tak později divadelní režii na Vysoké škole múzických umění v Bratislavě. Byl režisérem Slovenského rozhlasu v Bratislavě. V období 2004 až 2009 byl ředitelem Rádia Děvín. Jeho dílo čítá 11, možná 12 prozaických titulů. V próze debutoval v roce 2002 knihu Allegro Barbaro a v dramatech již vytvořil 11 hrou Katarína v roce 1996. Pod pseudonymem Hana Naglík píše také pro děti. Je dvojnásobným držitelem ceny Alfreda Radoka a držitelem dalších významných cen. Ale já se přiznám k tomu, že my bychom o vás v podstatě možná nevěděli. Jo? To není, že bychom se nezajímali o slovenskou literaturu, to je souběhem okolností. A mně se přihodilo to, že jsem čirou náhodou objevil Zdenko Pavelka, nakladatel, který bohužel náhle zemřel v létě minulého roku, tak pro Český rozhlas Vltava dělal takovou knihovničku, jakousi, která šla pozdě večer, třeba v 10 hodin. A tam vaši poslednou baronku zařadil mezi současná světová díla. No, tak. Ale nie preto umrel. Tak to já jsem jako zpozorněl a Dana Mojžišová mi tuto knihu nebo ona pak tady bude v knihovničce. My z celého toho, ze všech vás máme knihy, které jste přivezli, dali nám, tak tady vznikne taková knihovnička a každý člen si pak bude moci dočíst toho, kdo je zaujal. A je teda zajímavé, že já jsem začal tuto knihu číst a musím říci, že Zdenko Pavelka měl pravdu, jo? Že je to jako strhující, jako dokumentární román a paní Vankeová ho přečetla taky. Takže jsme o to víc rádi, že máme možnost se setkat s autorem takhle dobrého díla. To jsou cenné informace jednak o samotné baronce, jednak o té době a třeba, nevím, jestli my jsme si všichni uvědomili, že ta situace po osvobození v roce 1945, že ta sovětská armáda se vlastně už tam chovala jako k dobyté zemi. Jo? A že ten režim, který oni tam okamžitě zavedli, tak vlastně téměř už předjímal to, co se stalo po únoru, takže ten rozdíl nebyl příliš velký. Tam se to zavedlo už v roce 1945 a právě ta baronka byla jedním z těch objektů, teda vůči níž ten perzekující režim nejvíce vystupoval a ona tomu prostě takovým noblesným způsobem vzdorovala za pomoci člověka, který se jmenoval Šlauko a který tam hraje takovou roli, jak si má psát její kroniku a zároveň má být tím informátorem a teď je rozkročen mezi těmito dvěma posláními a vlastně si s tím jako s touhletou úlohou neví rady. Je jedna chvíle, kdy on utíká sám před sebou a vlastně se schová do toho kláštera, kde ovšem rovněž podepíše to, že bude tím informátorem, ale on se tím zachraňuje, protože ta jeho minulost je velmi málo přijatelná pro režim, který je tam nastolen. No. A
Já teď ještě chvíli teda budu mluvit, to je pravda. Tam jsou fakta, která jsou jako historická. A pak je tam ta rovina toho, kdy vy ten děj fabulujete. A já třeba si říkám, jestli to není to, kde se popisuje, jak z horské túry se tam navracejí Felix Edmuntovič Dzeržinský a s Vladimírem Uljanovem, čili Leninem, a to už v roce někdy 1906, kdy baronka je ještě v podstatě malá nebo mladá, je to dívka, a je zajímavé, že oni přijmou takovou velkorysou pohostinnost té rodiny šlechtické na zámku. Ten zámek to jsou Strážky, je to blízko Kežmaroku a oni tam vedou ty šílené své řeči o permanentní revoluci, o změně světa, které jsou naprosto autoritativní, sebevědomé a přitom jako popíjejí to víno úžasné, které se jim neustále dolévá. A teď ti hostitelé se k tím chovají, jak se hostitelé chovají k váženým hostům. A oni jsou tam jako strašní spratci a ta rodina to vydrží, že jo. Tak jsem si říkal, a teď ty jejich řeči, které vedou, jsou, no jestli jste to takhle vykonstruoval, tak je to geniální, protože to je zcela vystižená ta jejich příšerná teda ideologie, která je dovedená do všech krajností, jak oni to budou dělat a jak ten svět je třeba změnit a co. A vůbec jsou hluší k tomu, prostě k těm námitkám, které tam pochopitelně padají. Tak to jsem se chtěl už zeptat na to, do jaké míry tohle je fabulace a do jaké míry je to skutečnost. No, ďakujem teda za pozvanie a pokúsim sa odpovedať na túto naozaj štruktúrovanú otázku a myslím si, že to je aj pre mňa a bol to jeden z kľúčových dôvodov, kvôli ktorým som sa pustil do písania tejto knihy takým spôsobom, akým som ten materiál uchopil. Ono to je tak, v tom období okolo roku 1906 po prvej revolúcii v Rusku po roku 1905 už tí revolucionári, Uljanov bol brat atentátnika a tak ďalej, museli odísť z Ruska. A oni, vtedy bolo Poľsko tedajšie rozdelené medzi Prusko a Rusko. A bolo slobodné Krakovské kráľovstvo, čo je na poľskej strane Tatier, no tak treba to brať z rezervou, že to je nie hneď na podhorí Tatier, ale oni v tom Krakove striehli na svoju chvíľu, nudili sa. A treba si uvedomiť, že jak Dzeržinský, tak Uljanov boli potomkami šľachtických rodín. Jeden poľskej a druhý ruskej. Lenin bol bojar. Ale podle historie oni se poznali až v roce 1917. No, a teraz, pozor. Dzeržinský má svoje pamäti, kde prezentuje svoje naozaj názory a postoje postupne, respektíve sú štúdie, materiály, v ktorých sa vyskytujú jeho vývoj politický a osobnostný. Takisto najkrajšie svedectvo vydal o Leninovi Kropotkin, ktorý navštívil redakciu novín Iskra v Curychu alebo v Ženeve, teraz neviem, kde boli. A tam boli traja v redakcii a Kropotkin po odchode z redakcie, boli to emigrantské noviny revolucionárov ruských vo Švajčiarsku, napísal, sú celkom šikovní tí chlapci, len ten Uljanov je strašne tupý. To je fakt, historický fakt, Kropotkin to naozaj napísal. Bolo v móde vtedy pre týchto revolucionárov chodiť z toho Krakova na Uhorsku vtedy, stranu Tatier, na výlety. Prosto vtedy Tatry prišli do módy. A okrem iného naozaj kvôli tomu dobrému vínu, ktoré sa tam vozil či už z Tokaja alebo z iných oblastí. No a vtedy ten turizmus nebol taký ako dnes. Tie hotely neboli pre širokú verejnosť. Boli len, ale teda hotely tam vlastne neboli. Keďže to boli spríbuznené rody,
tak oni nocovali u príbuzných, vzdialených, neviem, cez ktoré koleno, ale prosto tá trieda si podávala tých turistov v úvozovkách, aby mali kde prenocovať a robila im servis. Takže aj jeden, aj druhý v tých Tatrách boli. Tie slová, ktoré tam zaznievajú, som našiel v ich politických vyhláseniach, v ich politických proklamáciách. A ja netvrdím, že je dôležité, či sa stretli v jednej sekunde v tom salóne u Cobelovcov, ale na druhej strane otec Margity Cobelovej, Ištván Cobel, bol politický ekonóm. On dopísal do Frankfurter Zeitung a do iných novín. On vlastne pracoval ako taký prognostik ekonomický pre cisársky dvor, pre Viedeň. A zase v tých novinách sa dochovali jeho postoje k tomu, ako on vníma spoločenskú a politickú situáciu v svojej doby. Aha. Takže ja som zobral tieto tri pramene a vytvoril som symptomatickú situáciu. A vznikol ten dialog. A vznikol ten trialóg, alebo teda, no. A navyše tam bol veľmi silný fenomén strýko, brat Margity Cobelovej, Ladislav Medňanský, významný symbolistický maliar, uhorský, ktorý politicky bol skôr zen buddhista alebo niečo podobného a celé sa to odohrávalo v atmosfére, kedy aristokracia tej doby, tej strednej Európe, teda monarchii v našom prípade, už nevládala ďalej niesť spoločenskú zodpovednosť za stav sveta. Oni videli, že ten svet umiera a im sa vtedy javilo, že teda títo noví, ľavicoví, sú tá nová progresívna sila, čo odhadli správne, ale mýlili sa v jednom, že budú ochotní a schopní niesť zodpovednosť za to, čo napáchajú. A tak som sa si dovolil túto literárnu mystifikáciu, ktorá je naozaj ale po vecenej rovine postavená na historických faktoch. Mystifikácia je tam len to, že sa to odohralo v jednej chvíli na jednom mieste. Aha, áno. No tak to je... Tak som vás sklamal. To je vysvětlené, protože ty 3 asi kapitoly nebo 4 kapitoly, kdy oni tam vedou ten trialog, jsou jako až děsivé, že jo? No. To je, a pak se toto všechno začalo odehrávat, že jo? A tady to je v tom předstihu jako 10 let vlastně, že jo? No. Potom mě... Inak pardon, priamých príbuzných aj Unianov, aj Dzeržinských, ale samozrejme cez 6 vetiev rodinných mali v rodine Potockých na Ukrajine dnešnej, v Lvove, vtedy teda to bola monarchia, Lemberg, je palác Potockých, tam teraz je galéria a títo Potockí boli jedni z prvých potom emigrantov po roku 1917 a porozprávali všetky tieto súvislosti tuto vlastne v západnom kultúrnom okruhu. Takže jste toho prostudoval velmi mnoho. Ta rešerže teda byla složitá pro kompozici celého toho díla. Ale to má baví. A pak ještě já jsem jako nevěděl to, že v roce jako 1848 při revoluci maďarsko-rakouské, ano, tak oni stáli na té rakouské straně. Áno, pretože tí Cipseri, hoci boli teda tí karpatskí Nemci, teraz sa im hovoria všeobecne, ale časť z nich, ktorá žila na Spiši, Cips po nemecky, to boli teda potomkovia kolonistov saských, prevažne saských, alebo bavorských, ale prevažne saských. Oni síce žili v Úhorsku, ale oni boli veľmi lojálni k Viedni. Takže k Viedni, Budapešti, pardon. Budapešti. Oni byli lojálni. Hovorili, a to bola nemčina taká, to bolo vlastne jedno z nárečí toho Spiša. Hlásili sa teda k nemeckej svojej identite, ale teda boli lojálni k Budapešti, hungarofilní. A potom je, ta kniha je složitá, že se
číst nám taky proto, že do toho proniká spišské nářečí, pod vlivem teda polštiny, že jo, velmi. A vy tomu nářečí nějak tam říkáte jedním slovem? To je ešte Potokš. Ano. Tady to máme. Potokš. To je severospišské nárečie, ktoré dnes už je vlastne vyhynuté, alebo teda dochoval sa taký slovník, kratučky toho nárečia, ale on nikdy nebol kodifikovaný, tak vlastne v každej, nie že dedine, v každej ulici trošku malo nejaké odchýlky, ale takto to je, to nebolo pod vplyvom poľštiny, to si treba uvedomiť, takže tie dejiny jazyka sú také, že zo spoločného praslovanského jazyka sa diferencovali potom jednotlivé jazyky vrátane povedzme slovenčiny a oni mali spoločný základ. A tam sa to stretá. Poľština je svoj jazyk, nárečia sú svoj jazyk, potom tam na tom území sa samozrejme ešte vyskytuje rusínština, lemkovčina, maďarčina, táto nemčina, Cipcerov, Potokš, samozrejme jidiš, romština, alebo tá tiež nebola vlastne donedávna kodifikovaná na Slovensku, no a popri slovenčina, maďarčina. A takým tým lingua franca, takým tým jazykom, ktorý sa hovorilo až do roku 1848 v úradnom styku, tak to bola buď teda nemčina, viedenská nemčina, rakúska nemčina, alebo lokálny jazyk, či teda nárečie, podľa toho, kde ten úradník pôsobí. Sú dochované súdne zápisy zo Spiša, Šariša a tak ďalej z 13. 14. storočia v tých regionálnych podobách slovenčiny. Takže ono to šlo veľmi, povedzme, že krok dopredu, 2 kroky späť, tento vývoj. A samozrejme, že tie oficiálne historické dátumy, kedy povedzme sa kodifikovala slovenčina, čosi podobného, tak tie ďaleko predbehli tú situáciu, kedy sa povedzme tá slovenčina používala univerzálne. A keď sa používala, tak sa používala ešte v mojom detstve sa na Spiši ľudia ani doma už vôbec nie, ani v úradnom styku nerozprávali po slovensky, používali nárečie. Je taká roztomilá situácia pre mňa často, keď sa vrátim domov, ja už tam naozaj vyše 40 rokov domov hovorím na Spiš, teda hej, 40 rokov trvalo nepobývam, ale mi naskakujú slová z detstva, ktoré sú spojené s tými situáciami, na ktoré tam opäť narážam. Ľudia, s ktorými som hovoril po spišsky, keď som bol dieťa, tak s tými automaticky hovorím po spišsky a s tými mladšími už po slovensky. A roztomilé a kuriózne je to v tom, že mne uviazli tie staré tvary nárečové v pamäti, už starou pamäti vlastne, a oni, to som nečula, to som tak dlho nečula, filfa, slofa. Jim se to opotřebovalo. Nie, to sa vytratilo z aktívnej slovnej zásoby. Už sa zmenil spôsob života, najmä tie hospodárske výrazy a tak ďalej. A tak to objavujú cez to, že prichádza odrodňovať sa. To je pěkné, ano. A oni jsou, celá ta rodina šlechtická oni jsou spíše evangelíci, ale také katolíci, že jo? No pozor. Ono to bolo tak, že už začias reformácie a protireformácie, keďže prosto kým ich horár nevyhnal z hory, tak dovtedy sa navzájom vyháňali z kostolov. V tých majetných rodinách bolo tak, že jeden potomok bol pre istotu katolík a druhý bol pre istotu evanjelik. No a títo zachraňovali se vždycky. To bol pri kormidle, tak na toho sa prepísal celý majetok, aby ho majetok neprišiel. To nie je anekdota historická, to je historický fakt, to prosto svojím spôsobom pretrvalo veľmi dlho. A títo Colbelovci, napríklad oproti Kaštieľu v Strážkach je kostol svätej Anny, gotický, veľmi významný, katolícky, ostal katolíckým nakoniec, samozrejme. V tom na kostol evanjelickom Spiši odporovali katolícky kostol, chodili na katolícke bohoslužby a boli vyznávači katolíckej viery. Ale to neznamená, že by sa nehlásili k svojim evanjelickým príbuzným. To bola ekumena. To bola ekumena v praxi.
No a já teda, kdyby jsme tohle naše setkání tady měli o týden později, tak já už bych to dočetl. Jo. Tak vám to dočítam. Ale jsem zde a, a vlastně mě překvapuje v tom celém, jak ta baronka byla naprosto výjimečná osobnost, jak řekněme i ta nižší šlechta byla jako velice vzdělaná, jo, sečtělá od jako filozofie, historie, literaturu, beletrii, to všecko ona tu dobovou, která byla i historickou, znala. Výborně hrála na klavír a vlastně byla dosti znamenitá malířka, což jí možná zachránilo život, nebo aspoň to, že mohla zůstat na tom jako jejich sídle zámeckém. A to proto, že potom v roce 1945, když prostě ten sovětský zmocněnec tam řešil ty jejich osudy, tak se ukázalo, že ona je pro ně přínosná tím, že jako malířka jim dokáže namalovat ty propagandistické různé obrazy, kde je třeba jako Lomonosova univerzita s obrovskou hvězdou. Sputnik. A Sputnik, no a tak. Takže tím ona se zachránila mladského zde. Toto bol ešte ako keby taký zosilňujúci moment, ale to, že sa zachránila, že nebola v rámci deportácií, odsun, to sa volalo odsun, deportácie boli počas vojny, po vojne bol odsun nemeckého a maďarského obyvateľstva, samozrejme Československa, teraz sa táto téma znova otvára, Benešové dekréty. Jej zachránilo život to, že jak ona, ako posledná dedička svojho rodu, tak jej predkovia sa správali slušne k tým ľuďom, ktorí pre nich a u nich pracovali. Ona už bola v Poprade vo vlaku, vo vagóne a ísť patôžkom. A oni prosto dokázali neoficiálnymi cestičkami z toho vagóna naspäť vyťahnuť. Navyše pomáhala partizánom počas vojny. To tam asi bylo, protože si říkám, to, že se slušně chovala a tak, by toho Kyrilenka, nebo jak se jmenoval, který to... Tam zase bola jeho slabosť na to, že sa, viete, za vojny rukovali do tých veliteľských pozícií tí, ktorí mali aspoň 3 ľudové a nie ešte vyššie vzdelanie. A jemu dobre padlo hrať sa na kultivovaného človeka s baronkou, s ktorou mohol tu a tam prehodiť francúzske slovíčko. Áno, to je pravda. A s těmi koněmi, že jo, jak on vlastně... No a to zase jeho prirodzenosť to tam prejavil. Zase kône, kto z vás nikdy nepohľadkal koňa? Kto pohládkal? To je úšľaký, to je... Ja som medzi koňmi vyrástol, viem, o čom hovorím. A to je baronka. A co ten Šalko? To je teda osobnost, ani nevíme, jestli temná, nebo v podstatě světlá. Jak byste ho charakterizoval, takovéhleho člověka, vlastně vzdělaného, ale oficiálně bez nějakého vzdělání, ale velice jazykově a... No, keby som to mal povedať jemne, tak bol konjunkturalista. Čo sa práve ukazovalo ako progresívny trend, tak tam sa hneď pripojilo. My sme tu, myslím, že všetci s takou vierou životných skúseností, že si vieme predstaviť, že v prvej polovičke 20. storočia sa mohli tie komunistické ideály javiť príťažlivými pre nedostatok informácií, pre nedostatok ochoty veci domýšľať. Nie každý je Havlíček Borovský, ktorý prehliadol, že teda radšej do pekla ako s komunistom. Takže on začínal ako ľavicový novinár. Ja som našiel v tých potatranských, po nemecky písaných novinára menom Slavko Probier, ktorý bol ľavičiar, roznášal letáky. Tie kampane predvolebné za prvej republiky boli veľmi agresívne. Ak si myslíme, že to je vynález novej doby, nie, oni sa aj fackovali. On se znal s Novomeským, s Klementisem. Poznal sa s nimi v Španielsku počas vojny v Španielsku. No a tomu urobilo ako keby cestičku k tomu, že mohol sa uchádzať o
ten príživnický spôsob života, ktorý si zvolil, lebo to bola jeho veľká ďalšia devíza, že sa dokázal vždy, keď sú bol, že jedný, že konjunkturalista, sa dokázal vždy prísať na tú progresívnu v tom slova mysle teda, že vtedy sa javila byť, akože bude úspešnou, že oni získajú vrch, avšak aj získali silu v spoločnosti, no ale dokázali len, keďže mal takú otrockú povahu, len slúžiť, len prosto vykonávať špinavú robotu. Ale zároveň už len bylo něco ušlechtilého. Zároveň bolo v ňom čosi už len v tom kontakte, tak nebol ten novomestský, nebol ten Ehrenburg, lebo stretol sa s nimi tam v tom Španielsku. A už len v tom kontakte prosto aj niečo, nejaké ideály v sebe, tak o sebe si chcel predstavať, že je lepší, než naozaj bol. Takže tak vajatal medzi dvoma polohami a tú svoju konfidentskú prácu vykonával tak, aby na obe strany dobre bolo. Lebo zase mágia alebo teda príťažlivosť tej Marty Cobelovej, ktorú som mal tú časť poznať osobne ako malý chlapec iba, bola veľká. Tak prosto nehlásil všetko, hlásil len niečo. Čím sa vlastne znepáčil obom stranám, ale Margita Cobelová bola veľkorysá, ona na to prišla, nevyhnala ho, nevyhodila ho. Navyše vtedy, kde sa to volá sociálne byty, do kaštieľa nenasťahovali všelijaký výkvet vtedajšej spoločnosti, kde by sme povedali, že bezdomovcov, alebo teda sociálne neprispôsobivých. Aj to som videl na vlastné oči, ako tam prosto tie cigánske rodiny žili v tom kaštieľu. To boli 70. roky minulého storočia. Což byla zásluha té Cipory, ale že jo? Áno, to zase. Kam nemôže čert, pošla ženu. Ale v tomto prípade na to doplatila hlavne ona. Lebo to trošku prešpekulovala. Navyše do toho motiv lásky, samozrejme bez lásky nejde nič sa nepohne zmysluplným spôsobom. Takže veľa si otrpeli. Ja nie som ako autor láskavý svojim postavám. Nechám sa tom vymáchať, ako sa patrí. Nech prosto odtrpia za nás. Nech vidíme na nich chudákoch, akých vieme byť nemožní a kolaborantskí a babelí a hlúpy, jednoducho. No takže tento Slavko Probier je pre mňa, aj keď inšpirovaný reálnym človekom, o ňom nemám veľa informácií. 5 článkov. Ale v rôznych režimoch a v rôznych typoch novín, samozrejme. Tím pádem ste si ho více mohol stvořit. Musel. Lebo prosto tam ten tmel rozprávačský, to človek potrebuje. Však ste tu ľudia, ktorí sa pohybujete v literatúre aktívne na oboch stranách a viete, že jednoducho ten príbeh pre dobro poslucháča čokoľvek som ochotný spáchať. Nech ten poslucháč dostane to, čo očakáva. No takže ja som ho naozaj nechal stvárniť, zbytnieť, alebo teda koncentrovanú podobu kolaboranta. A toho kolaboranta sme zažili, aspoň my, myslím, že Apospol na niekoľkokrát. A zaujímavé je, že to boli na Apospol tí istí ľudia. A oni vždy vedeli sa zorientovať v novom vetre. Vždy sa vedeli. A v tom je teda ten konjunkturalista pre mňa. No a ak by som mal byť úplne aktuálny, viete, kto mi ho najviac pripomína na vašej politickej scéne? Okamura. Ach, áno. Áno. Ja viem, že sa nemám môžem robiť preteky, kto má tu väčšie exempláre bez charakternosti, ale jeho tak od začiatku jeho politický. Sládek bol klaun. Nebezpečný, ale klaun. A toto je prosto úplne sa to priečí všetkému, čo v človeku je. Jeho slovník, jeho vystupovanie, a toto je Slavko Probier. Akurát, že tento nerobí samozrejme z pozície síly, lebo on nešiel do aktívnej politiky, ale tam, kde pôsobil takto nekonzistentne, takto protirečivo, takto paradoxne, na princípe paradoxov fungoval a o to bol nepolapiteľnejší. Dokonca aj pre tú brutálnu bolševickú totalitnú silu. Ale tá baronka ho v podstate měla ráda. No lebo bola ušľachtilý človek. Ona, možno, že si substitučne na ňom
ten páš dámy, dúfam, že má teda sexuálny chlap. Možno, že by prosto nerealizoval materinskú lásku na ňom uplatňoval. Nie je to tam explicitne povedané, ale ja nerad urážam a podceňujem svojich čitateľov a s Palom obaja máme veľmi radi nášho kolegu, pána Rakúsa, Stanislava Rakúsa, ktorý je nielen vynikajúci spisovateľ slovenský, ale aj literárny vedec. A on je naozaj až v súznení s Umbertom Ecom človek, ktorý nachádza zmysel písania nie v texte, ale za textom, v priestore za textom. Takže ja len tak ponúkam, povedzme, že podnety na premýšľanie a teším sa každému čitateľovi, ktorý túto výzvu príjme. A proč baronka se nikdy nevdala? Tedy její milý zůstal někde v té první světové válce, asi jak jsem jako pochopil. No vo vecnej rovine tak, lebo ja som ešte to šťastie, že som pri práci na tieto knihy mal možnosť stretávať sa so sestrou jej najlepšej priateľky z mladosti. Ešte žije tá dáma. Má blízko 100 rokov, v Poprade, ako malo byť. Hlava funguje, vynikajúco. Rodinné kroniky, všetko, hej, takže to nie sú zastaviť súcané veci. Prosto nebolo jednoduché pre ženu v tom období, v jej postavení, si nájsť primeraného ženicha. Keď sa ten jeden, ale nie, že by to technicky nebolo možné, že ona sa mohla vydať za prvého okolojúceho. Ten vnútorný imperatív, dalo sa povedať, že morálny, alebo neviem aký, jej nedovolil len tak. A v základe najvyššie ona sa stala závadovou osobou, kto by sa k nej prihlásil. Už aj za Československej republiky, lebo oni tam zobrali tituly, majetky. Pozemková reforma ich pripravila. Do šľachty urobili len veľkostatkárov. No a potom tu bol ešte jeden moment, a to bol ten fakt, že ona naozaj veľmi rýchlo osírela. Najskôr padol jej brat, alebo teda padol. Ostal nezvestný na vojskách prvej svetovej vojny. Inzeráty, všetko bolo. Otec umrel, mama ochorela, sestra ochorela, ostala sama. A ešte stále tých majetkov mali relatívne veľa. Zodpovednosť bola na nej. Ona po nej, po baronke Cobelovej dostali denníčky. Desiatky takýchto maličkých došitov, takých menších ako dlaň. A ak si myslíte, že tam boli zápisy o tom, ako ona trávi večery a čo číta. Ne, to si tam značila, čo číta, lebo oni majú pravidelné literárne a hudobné štvrtky. Tam v tých strážkach každé 2 týždne. Nemáme literárne štvrtky. No. To puste. To sa teší. Tak sa tak vidíte, všetko do všetkých súvisí. Ale tých denníčkov bolo, komu koľko poľa prenajala, koľko osíva vydala, koľko jej vrátili vo výnosoch, koľko je dreva, hospodárskych zvierat a tak ďalej. Ja som sa k nej dostal tak, že môj starý otec boli, ja som im ešte onikal, konský handliar. To je také jemné slovo pre pašeráka koní. To už bolo za hlbokého socializmu, ale z Poľska sa cez Tatry prevádzali kone na Slovensko až na Horehronie a konia za bieleho dňa nemôžete len tak nenápadne. Tak prosto musel niekde nocovať. Alebo teda cez deň byť ustajnené. Takže bola séria stajní na tej trase z Nového Targu až do vlastne Brezna. No a starý otec boli jeden z článkov. A mňa si brávali ako alibi, aby mohli ísť dohodnúť s baronkyným štolbom odovzdávku. A keďže ona sa živila aj tým, že učila kresliť, tak akože ja som išiel hore kresliť, kým oni na nádvorí si dohodli odchody. A to už bol, prosím pekne, rok 1970. Tak si viete predstaviť, taký hospodársky, koľko teda tej ekonomickej síly kraja bolo sústredeného v tom kaštieli v Strážkach niekedy okolo roku 1930, keď oni vlastnili tretinu lesov, boli tam regióny a tak ďalej. A to všetko sa bolo treba starať. Navyše ona nemala veľmi pevné zdravie. Jej najlepší priateľ bol trigeminus, trojplaný nerv. Ona chodila vždy v takých smiešných čiarpočkách, štrikovaných, letených.
na jedno ucho vždy musela ho mať prikryté. A je zajímavé, že vy tam píšete, že ona byla dosti vášnivá kuřačka. To teda bola. A ona ale zemřela v roce 1972. Áno. A bylo jí 81 let, takže ona přesto se... Tak ale popri tom každý deň, bez ohľadu na počasie, sa kúpala v rieke Poprad. Cez ten park kaštiera tečie rieka Poprad. Dodnes to tam je. Ten kaštier zase vďaka šikovnosti jej a jej priateľov sa stal jednou z expozícií Slovenskej národnej galérie. Takže otužovala, športovala, ona lyžovala, korčulovala, jazdila na koni, bola zapojená do športového diania v Tatrách, ktoré sa vtedy v tých 20. a 30. respektíve už aj za Uhorska, Rakúsko-Uhorska rozbiehalo. A ten její tatínek ale proto vůbec neměl pochopení, to dělal navzdory. Absolútne. Ale milovali ju tak tými zubami povedal. A toto sú nie veci, ktoré som si len vykonštruoval. O tom sú záznamy aj v jej denníkoch, aj v jeho, respektíve jej sestra jej mamy, to znamená teta jej, bola významnou po maďarsky píšucou poetkou. Mimi Cobelová. To bola, neviem, komu som prirovnal v českej alebo slovenskej literatúre, ale prosto za Rakúsko-Uhorska bola populárna poetkou, básničkou. A ona teda veľmi veľa o tom rodinnom prežívaní sa dozvedáme práve od tej Mimi Cobelovej. Často sa navštevovala. Za jej mladosti leta trávili v strážkach a zimy išli dole do Aradu, do dnešného Maďarska. Tam mali tiež rodinné pozemky. A protože ještě jsem se nedostal tak daleko, tak oni ji ten zámek znárodnili a nechali ji tam v části bydlet. Neznárodnili. Ona... Zakladateľ Slovenskej národnej galérie sa volal Chalupecký. A to boli spolužiak zo štúdií, lebo ona študovala v Budapešti, Mali. Ale počas prvej svetovej vojny 2 roky bola v škole, potom išla vojna, bola aj na Savúnoch úspešná a tak ďalej, ale potom ju stiahli zo štúdií, lebo začala vojna, prestalo sa vyučovať v školách, išla domov, už sa nikdy nevrátila k svojej akademickej umeleckej kariére, ale myslím si, že to bol Vaculík. No prosto, bol to... Proč ne? Tak on bol jej spolužiak a priaznivec a on jej pošeptal. Ty, keď napíšeš to, že právo do žitia mi dajte v tomto kaštieli a ja po svojej smrti venujem slovenskému štátu tento kaštiel na účely zriadenia zbierky Národnej galérie, tak sa vyhneme z národneniu. Lebo stačilo na týždeň opustiť takýto majetok v tom čase a bol vyradovaný, samozrejme. No ale to neznamená, že ju nechali užívať si celý kaštiel, ju stiahli do 4 iziev a do tých zvyšných priestorov nasťahovali ten typ obyvateľstva na tom samom. Teď by bylo škoda, než bychom neslyšeli váš hlas rozhlasácký a vaše čtení. Zde si vyberte z toho, co se vám zdá, že bychom... Ja by som navrhol, vy už ste tu, ale vážené publikum, poďme sa, dajte si záložku. Vráťme sa na začiatok príbehu, keď je ešte Magda Cobelová dievča, ktoré začína športovať a tam kapitola sa volá Vlci. Babu sa strácala v kúdoloch zvíreného prašanu. Velebné ticho narušovalo len blichčanie a frkanie cválajúceho koňa. Zo široko roztvorených nozdier sa mu parilo. Bálik na jeho chrbte ho trochu miatol. Viedol ho síce rukou skúseného jazdca, no zvyčajne na ňom jazdila babu. Občas trocha pojašená, ale bola to jeho pani. Ona ho rozmaznávala, on ju chránil. Dox, ty si moja jediná skutočná láska, pošepla mu kedysi. Tentoraz sa viezla za ním. Dlhé opraty boli pripnuté z oboch strán k sedlu. Zvyčajne ich používali na vyklusávanie v kruhu. Nič lepšieho nemal, pokrčil barónkin štolba ramenami. Inštruktorovi z iných športov sa nepozdávali.
V Norsku sa za koňmi jazdí na lyžiach bežne, dokonca bez jazdca. Lenže na to treba tréning a primeranú výbavu. Ťažný remeň potrebuje mať lyžiar opásaný okolo drieky. Nie napevno, lebo čo keby padol a bolo by sa treba urýchlene odopnúť. Nič na tom nie je, trvala barónka na svojom. Keď sa udržím na lyžiach pri zjazde z kopca, toto zvládnem hravo. Usmiala sa nedočkavosťou pri tej predstave. Bálint si na sa sadne a ja sa budem starať len o to, aby ma nestratili. Babu mala rýchlosť a pohyb jednoducho rada. Sneh sa jagal a svietil, až to bodalo oči. V údolí Popradu ležalo ticho, aké vie byť len za mrazivých zimných rán, prežiarených s nízkym slnkom. Vtáci, ak po krutochladnej noci ostali nažive, sedeli schúlení v pazuchách konárov. Dokonca aj havrany v parku kaštila stíchli zobáky pod krídlom. Kam oko dovidelo, jedinou známkou života bola trojica ticho sa presúvajúca snehovou pláňou. Je šikovná, musel uznať Andriš a napravil si remeň pušky. Pri výstupe úzkým dubovým schodiskom mu trocha zavadzala. Na čo som si ju vôbec bral? Napadlo mu. Oveľa viac než horárom sa cítil byť športovcom, hlavne odvtedy, čo ho najal barón Zobel, aby naučili ho 3 deti lyžovať. Nechápal, prečo z plánovaného lyžiarskeho výletu do Tatranskej Polienky zrazu nič nie je. Vstával pred svítaním, aby prešliepával svah. V noci mrzlo, sneh bol prašný, nebola to ľahká robota. O 9:00 bol však pripravený, preteky sa mohli začať. Keď ho zavolali k telefónu, práve si v kuchyni sanatória doktora Gúra dával neskoré raníky, slaninu, dusenú na cibuli a čiernu kávu, zahustenú výpekom z tejto hrody. K tomu biely chlieb. Odkedy začal byť v Budapešti a Viedni v móde jazdiť do Tatier, jedával ako pán. Na raňajky biely chlieb, k večeri víno. Boli to tvrdo zarobené peniaze. Nikto si nevie predstaviť, koľkokrát si musí robotný človek zahryznúť do jazyka, keď sa pohybuje medzi pánmi. Pešti diekek, hovoril sezónnym hosťom personál poza ich chrbty. Nápad s lyžovaním za koňom sa nepáčil ani Bálintovi. Napriek tomu, že s ním prišla slečna a preto by urobil čokoľvek. Ale ani on, ani Andriš neboli v postavení, že by komukoľvek z kaštieľa mohli klásť všetečné otázky. A to aj napriek tomu, že mladá barónka Zobelová hovorila s ním nezvyčajne srdečne. Hej, srdečne, usmial sa Andriš sám pre seba. Ten úsmev mal v sebe niečo dôverné. Aspoň Bálint to tak videl, nerád videl. Nenechal si to pre seba a ten, komu sa s tým zdôveril, urobil to isté. Keď sa ho teda Andriš počas fašiangovej oslavy, usporiadaný domácim pánom v jedálni kaštieľa určenej pre personál, opýtal, ako to s tou dôvernosťou myslel, odpoveďou mu bolo iba myknutie plecom. Odtrhli sa od seba, až keď mali obaja krvavé obličaje. Jak neznáš piť, nepí, poradili kto si zo starších čeľadníkov Zobelovcov. Jediným šťastím oboch kohútov bolo, že domáci pán sa o incidente nedozvedel. Nebol pacifista, ale roztržky medzi personálom neznášal. Bol presvedčený, že drobné šarvátky prostého ľudu, navyše pre hlúposti a v opitosti, škodia politike Viedne tener tak, ako hlúposť politikov obsmrdajúcich okolo cisárovho trónu. Ešte? Ďalej. Chcem byť pre každého z vás spravodlivým a milujúcim domácim pánom, povedal na záver svojho novoročného príhovoru čeľadníkom a prizvaným hosťom zabezpečujúcim chod kaštieľa. Za to žiadam príkladnú prácu, čestné vystupovanie a nestrpím žiadne konanie, ktoré by v očiach verejnosti poškodzovalo záujmy monarchie, Uhorska a nášho vrelomilovaného podtatranského kraja. Vivat! Prosit! Egiškedre! Do dna!
dodal po malom zaváhaní, lebo miestnym nárečím často nehovoril. Odmenou mu bolo spokojné bručanie od najvzdialenejšieho konca stola. Zapredal sa teda a obsah svojho pohára vypil na jeden dúšok. Následnú uštipačnú grimasu sa pokúsil skryť. Okrem iného preto, lebo jemu sa zvyk nalievať si doplna a piť až do dna zdal byť un petit dévasté. Inštruktor lyžovania nebol v kašteli zamestnaný. Napriek tomu ho tam bolo možné vydávať temer denne, najmä v zime. Pímy, Babu a Fina, dve céry a syna Colbelovcov, za ich športovými záľubami zvyčajne vozieval Bálint. Hlavne však Margitu. Doma jej hovorili Babu a hoci milovala kone a maľovanie, od istého času sa stali jej veľkou záľubou sánkovanie, jazda na boboch a predovšetkým lyžovanie. Venovali sa im v tatranských sanatóriách, hlavne u doktora Sontága a doktora Gúra. Od kaštieľa boli vzdialené tak 2-3 hodiny jazdy a Apuka vylúčoval predstavu, že by jeho deti mali jazdiť verejným omnibusom. Bálint teda prijal do saní kone, pre ktoré bolo aj bez tohto vozenia práce dosť. Babu občas trvala na tom, že to zvládne aj bez neho. Práve kvôli tomu sa domáci milostivým okom pozerali na Andrišovú ochotu robiť jej okrem športového inštruktora aj kočiša a hájnika. Bálint videl rozmary slečny Margity inak. No a chcel ostať barónkyným učiteľom jazdy na koni, musel sa zmieriť s tým, že domáci pán ho bude poverovať aj inou prácou. Bolo jej stále viac. Voziť bolo treba aj hostiť zo stanice v Kežmarku, aj domácich na početné vzájomné návštevy po kaštieľoch a kúriách, roztrúsených od Košíc po Liptovský, Svätý Mikuláš či dokonca na Oravu. Vozievať ich bolo treba len na železničnú stanicu do Popradu, ale aj tak, keby chcel byť k sebe úprimný, musel by si priznať, že jeho postavenie sa od postavenia panského kočiša odlišovalo čoraz menej. V zime sú dni krátke a mladá Margita a jej sestra sa zo športovania na tatranských svahoch, upravených pre potreby lyžiarov či sánkarov, opakovane vracali po tme. Okrem fujavíc a svoriek vlkov, ich bezpečný návrat domov mohli narušiť aj pašeráci. Najmä tí z polskej strany na domáce pomery nič nedbali a kto im skrížil cestu, mohol aj dobre nedopadnúť. Práve kvôli tomu barón trval na tom, aby Andriš svoju prácu vykonával s puškou na ramene, keď je už horárom s licenciou na lov dravcov. Okrem toho sa javil ako dobre vychovaný a za služby navyše jeho zamestnávateľ knieža Hohenlohe nepýtal neprimerane veľa. Vlastne si za to nepýtal nič, iba barónovú súčinnosť pri hlasovaní o zákonoch v prospech rodného kraja v uhorskom parlamente. Andriš toho slnečného mrazivého rána sledoval, ako sa jeho zverenkyni darí, opretý o drevené zábradlie zvonice. Stála oproti vjazdu do kaštieľa a bol z nej dobrý výhľad na všetky strany. Tatranské končiare na pozadí zasnežených lúk dodávali výjavu až zadúšavo vznešený pocit. Kôň, jazdec a lyžiarka sa na ich pozadí myhali ako bábky z rozprávky o Gerde a ľadovej kráľovnej. Videli ju na nohorskom kráľovskom dvore. Hrali ju pri príležitosti návštevy kniežaťa Hohenlohe. Andriš, syn kováča z nedalekej dediny, sa kniežacej výpravy zúčastnil len vďaka tomu, že ho majiteľ rozľahlých tatranských lesov na odporúčanie miestneho učiteľa vybral medzi svojich horárov. Ani nie 2 roky na to ho vzal so sebou do Kristiansandu, aby sa naučil jazdiť na lyžiach. A potom to naučíš ostatných, zodvihol ukazovák vysoko. A aby sa vedeli šlízgať, aspoň tak, ako kedysi jazdil lekárnik Korndes, to zdôrazňoval.
ten Andriš, to boli moji stadenci. Tak to je... To mám v prvej ruky. Ano, to je... A tam vystupuje kůň jménem Dogs. A ten ale tam vystupuje i v roce 1950. To musel už být Dogs. To sa tak robí, Áno, áno. že keď už teda nežije, tak ho zdedí to meno iný koník. Prosím, chcete A to se... je pozorný čitateľ. Na to teda dáme pozor. No mě to hrozně baví. Jo? To se vám skutečně povedlo. A já jsem to s Rostychem, já jsem říkal, že ta tlustá kniha. Teď se to a to je obrázky. No. a tady někde jsem narazil, byla hned nějaká maďarština. Já od toho, ale nakonec mě to vtáhlo teda. A tak kruto, jako bylo hned po válce, na té Spiši v tom Kežmarku, chovali se oni taky v Bratislavě? Jo? Nebo to bylo dané tím, že to je venkov, že je to víc na východě a že si to... No poprvé, to boli... Dnes vidíte, že ja keď som bol chlapec, tak som si myslel, že druhá svetová vojna, lebo to bolo to, čo bolo na horizonte histórie, to najčerstvejšie, keď som sa narodil v roku 64, tak som mal pocit, že 1. septembra 1939 ľudia zalezli do pivníc a do bunkrov a 8. mája 1945 z bunkrov vyliezli. A bol som hrozne rozčarovaný, keď som ako dieťa prišiel na to, že futbalová liga sa hrala, sa točili filmy, že sa chodilo do kina, že sa rodili deti, pritom moji rodičia sa narodili v roku 41 a 42. Ale dieťa, hej, prosto. Takže 3 mesiace vojnového života pri postupe teda frontu, v januári bolo oslobodený Spiš na Pospolu, hej, a v apríli Bratislava znamenali strašne veľa. Takže nemám detailné informácie, ako to bolo potom v Bratislave, ale na tom Spiši bolo veľmi akcentujúcim momentom to, že on bol vnímaný ako maďarsko-nemecký. A že tam naozaj tá Deutsche Partei, u nás bol Karmazin, šéf tej Deutsche Partei, neviem, Heinlein? Šéf sudecko-nemeckej strany? Heinlein. No prosto ten Spiš, ten si vychutnal. A on naozaj aj vlastne kolaboroval svojím spôsobom s tým Wehrmachtom a tak ďalej. Do istej miery a z istej časti. Ale to tak prebiehalo tých protirečí, akože tých frontov bolo mnoho. V rodinách, na ulici, v meste a tak ďalej. V tom priestore už operovali banderovci. Takže tam to bolo husté, ako sa dnes hovorí. A ešte bol tu jeden moment, tá skúsenosť po rozpade monarchie, títo cipsery vyhlásili Spišskú republiku. Jo. Až keď sa zľakli Bélu Kúna a jeho červenej armády maďarskej, ktorá tiahla a vlastne dobila Prešov a Košice a vyhlásila Slovenskú republiku rád, Sovietskú republiku, tak kapitulovali a išli do Ružomberka za veliteľom československých vojsk sa dohodnúť, že teda dobre akceptujeme Československo. No prosto to všetko bolo v živej pamäti, že to bolo kratšie ako teraz to prežívame od pádu socializmu. A my si to pamätáme od 89. roku a oni si to tiež pamätáme. A navyše to boli prvé veľké historické pohyby po stáročiach v tom stredoeurópskom regióne. Takže určite napätie bolo obrovské a tie komunity boli preskúpené. Ale bol tam aj medzi nimi minimálne jemne povedané ostražitosť medzi to nemeckou, maďarskou, slovenskou na to Spiši. Lebo každý mal svoje športové spolky, svoje cirkevné spolky, svoje hasičské, strelecké spolky a tak ďalej a tak ďalej. Nebolo to prepojené. To nebolo. Bolo to naviazať na konfesiu, na jazyk, na tradíciu, na súťaži. Mně to připomněla ta situace, kdy spisovatel Máraj v knize Země vlastně popisuje jakoby osvobození Maďarska, ale to je dobývání, protože Maďarsko bylo vnímané teda naprosto jako fašistický stát. Aj bolo.
Ano, a Takže tam tohle to se mně narazilo- zdá, že bylo málem jako podobné, že jo. na rozdiel od povedzme Rumunska, alebo dokonca aj Slovenska do istej miery, tak tam na konci vojny po Hortym prišiel Nilaši a to bolo ešte pritvrdenie toho režimu v tom Maďarsku. Na Slovensku aspoň vypuklo to Slovenské národné povstanie, ktoré vojensky dopadlo katastrofálne, lebo aj Londýn, aj Moskva, ani Londýn, ani Moskva si ho vlastne neželali. Preto o tom tak hovorím trúfalo, lebo teraz som uprostred príprav kníh o Mnichovi Karvašovi. To bol prvý guvernér Slovenskej národnej banky, inak jeden z dvoch členov Benešovej vlády, ktorý hlasoval proti kapitulácii v 38. A bola to veľmi výrazná osobnosť. Na Slovensku hovorí sa mu aj bankár povstane, on dokázal presunúť veľký kapitál z Bratislavy na stredné Slovensko, aby sa dalo financovať povstane od boja. A nakoniec ale perzekvovaný ekonomistami, aj Gestapo ho zatklo, a ekonomisti ho potom zatkli. A to sú vypočúvali a vyššinú kariéru. Ja teda, kým sa nadýchnete, poviem jednu vec, ktorú si považujem za povinnosť povedať na tejto adrese. Ja som v tejto budove v Kovárovskom paláci po 30 rokoch. Pred 30 rokmi, ako mladý začínajúci dramatik, sa tu čítala, bolo tu dramatizované čítanie z mojej hry Katarína, ktorá je teda jednou z ocenených cenou Alfreda Radoka, a Milan Uhde to režíroval. Tuto na pôde po slovensky bolo divadlo vtedy. Tam je? Je tam stále? Áno. Až 30 rokov, presne to bolo prosto v 96. Dobre, a tam po 30 rokoch som opäť na tomto istom mieste a opäť je to veľmi príjemné. A ďakujem. Tak my vám moc děkujeme, že jste uzavřel teda tento náš literární festival velice zajímavým způsobem s poslednou baronkou. A ještě jenom se zeptám, může být mimo. A ta predpověď na zajtra, to je co? No nie, tak ona už vyšla aj. Tá zase mapuje to obdobie naše, ktoré nás zastihlo, keď vypukla korona, ale sú tam presahy do budúcnosti. To rozprávanie sa začína v roku 2045 alebo 2, to neviem, a končí v roku 2065. Ale nie je to dystopia. Ja som totiž to notorický optimista. Ja verím v silu humanizmu, demokracie a človečenstva. Je to znie akokoľvek pateticky a nedám si to zrieť. Tak som sa na to namakal celý život, ale viete, čo mi dáva silu? To, že celý život robím s deťmi a s mladými ľuďmi. Verím v to, že jednoducho z toho vybrdneme. Sú tam také úskalia, ako napríklad to, že v tom roku 2065 bude čínsko-ukrajinská hranica. Tak jo, děkujeme. Ja ďakujem ešte raz. Já nevím, jestli vás může občerstvit naše vize. A čo iného? Naše vize je tá, že bychom příští rok, protože tohle se nám zdálo, všichni jste velice dobří a zajímaví. Jo, byli... No tak to môžem teda naozaj len potvrdiť, ale ja som sa opýtal vo veľmi exkluzívnom výbere, až som sa trošku červenal o tom hovoriť. Ale vie, že on je najskromnejší na Slovensku a ja som ich po ňom. Pozveme ho, protože my jsme vymysleli, že bychom udělali takové pokračování, ne takto, které by bylo nikoliv slovenské jaro, ale třeba československý podzim. A že by se to vždycky odehrávalo ve dvojici autor slovenský, To veľmi nápad. autor český, který by jim, podle toho, jak by si byli blízcí, že jo, aby to nebyli lidé, kteří prostě se takzvaně nemusí, že jo, aby, a tak, takže... Aj keď aj to by mohlo, také iskrenie by mohlo byť zaujímavé. A to je otázka, jestli by se dostavili třeba, jestli by chtěli jiskřit takhle.